volám sa Iveta Siroteková, som zo salónu Pink. V našom salóne sme vyhlásili v mesiaci apríl súťaž, ktorá sa týkala zmenu imidžu pre dámy. Táto súťaž bola vyhlásená mohli sa zákazníčky registrovať pomocou prihlasovacieho formulára, ktorý bol zverejnený na našej webovej stránke www.salonpink alebo na Facebooku kadrinskyssalonpink.sk a takisto v spolupráci s portálom Moja Nitra. Zákazníčky celý mesiac sa zaregistrovávali a vybrali sme jednu dámu, ktorá sa k nám prihlásila. Volá sa Zuzana Vinceová, má 33 rokov a bola vybraná losovaním na zmenu imidžu. Chcem vám ju predstaviť. Dobrý deň. Dobrý deň. Prečo vás zaujala táto súťaž, alebo prečo ste sa prihlásili? Tak chcela som skúsiť niečo nové, takže tá súťaž ma oslovila a vyhrala som, takže... Tak nás veľmi teší. My naozaj chceme ukázať, čo všetko sa dá spraviť s vlastnými zákazničku. Dneska vidíme prvýkrát. Dneska sme sa zoznámili s tým, že nám dá, myslím, voľnú ruku, aby sme mohli urobiť, čo chceme. Jasné. Zákazničku sme začali robiť s tým, že sme vlásky umyli hĺbkovo čistiacim šampónom z rekonštrukčnej sady Joyko. Tento hĺbkovo čistiaci šampón nám vlásky vyčistil od všetkých zbytkov stylingu a pripravili sme vlás na nasledujúce farbenie. Po vyčistení vlásov sme vlások uzatvorili a vyrovnali pH a potom sme prišli k tomu, že sme si zákazničku najprv ostrihali. Aby sme priamo do toho strihu, ktorý sme vytvorili, sme vymysleli, som vymyslela a vytvorila melír farebnosť, ktorá ten strih ešte zvýrazní. Strih a farba, to jedno s druhým by malo byť, pretože strih bol úžasný, ale farba ho ešte viacej podčrtla. Takže každému strihu by mala byť správne zvolená aj farba. Vlasy sme potom premelírovali, nafarbili, nechali sme farbu účinkovať, medzi tým sme zákazničku nalíčili, využili sme teda voľný čas, aby sme len tak nesedeli, vytrhali sme obočie, nalíčili sme zákazničku, spravili sme kompletný make-up, potom sme farbu umyli, následne sme znova ošetrili a uzatvorili vlas a vyrovnali pH, aby farba bola stabilná vo vláskoch od firmy Joyko a spravili sme hydratáciu vlasovej pokožky a vlasov so zábalom, ktorý takisto je z terapie na vlasy. Od Joyka farby sme použili tej istej značky, prípravky styling sme kombinovali. Úprava účesu je veľmi jednoduchá, stačí použiť túžidlo, prsty, kefanie je potrebná, rýchla a zákaznička bude mať za 5 minút hotový účes. Sme vo finále, naša modelka je hotová, zmena imidžu si myslím, že sa podarila, môžete vidieť. Opýtam sa modelky, ako je spokojná? No, je to fantastické. Čakali ste takúto zmenu, alebo ste teda prekvapená? Je to niečo naviac, alebo je to niečo také štandardné, ako myslíte? Vôbec som to nečakala, takú zmenu. Má to veľmi ako z krátkych vlasov v podstate niečo také vykúzliť, to je... Tak som veľmi rada, že si spokojná. Tento účes, len tak pre stručnosť našich klientiek, je veľmi prestrihaný. Pri tej úprave sme sa trošku, akože sme to nastajlovali, aby sa to dalo, aby to bolo také načesané, ale ako vidíte, ako modelka, keď zahrabne s rukou, urobí s tým hocičo, fakt tá variabilita toho strihu je veľmi všelijaká, že doľava, doprava, ofina sa môže roztrapatiť, nemusí byť len vyčesaná. My sme to urobili tak umeleckejšie, ale hovorím, je to úplne prirodzené, denne nositeľné pri úprave účesu. Stačí, keď bude používať ruky, tužidlo. Je to veľmi rýchla, jednoduchá úprava. Efekt je maximálny. V tomto temene sme využili, že zákaznička mala to vlasový vír, sa vlasy samovolne nadvihujú. Tak sme to využili úplne efektne do účesu. Podfarbili sme jednu stranu. Je to mierna asymetria, je to dosť asymetrický účes. Podfarbili sme, zvýraznili sme asymetriu tmavými kontúrami na tejto strane. Jeme do ofinky, táto strana ostala v červenej farbe, také prirodzeno. Do ofiny sme ešte dali pár svetlých pramienkov melíru, aby sme zvýraznili tú dĺžku ofiny. A myslím si, že ja som osobne veľmi spokojná. Ani som nečakala, že si vyberiem takú úžasnú modelku. Ako fakt krásna baba. Vyzerá veľmi dobre, je naličená, je veľmi pekná. A myslím, aj len prajem veľa úspechov s našim účesom. A som rada, že sa zúčastnila našej súťaže. Týmto vás pozývam v ďalšom mesiaci, keď budete zverejnené toto video, tiež vyhlásime ďalšie kolo. Máte možnosť prihlásiť sa do súťaže o imidž zdarma v našom salóne Pink. Ďakujem.